Zdravím všetkých, moje meno je Martin, toto je moje prvé video na YouTube. Budem sa venovať hlavne fotovoltike, aby som zazdieľal informácie, ako mi funguje fotovoltika na novostavbe, hlavne menič Goodwee 10 kW a batérie Pilontech. Mám takto na sebe naskladané. Mám verziu 14,2 kWh. Mám na streche panely na valbovej streche 8 kusov na juhovýchod a 14 kusov na juhozápad. Dokopy 10 kW píkov. Takže prvé video, vítajte na mojom kanáli. Už za pár dní budem mať prvú štatistiku, je december, konkrétne je 3. december a som zvedavý, ako sa to bude chovať prvé dni. Mám len tepelko, nemám tu zavedený žiaden plyn, takže bude to veľmi zaujímavé. Goodwee menič a batérie Pilontech. Takto to mám zapojené. Nemám žiadny backup zatiaľ, ale bude sa na tom pracovať.